Nebo nestojí nad svetom, ale za tvojimi očami. Nie je bránou, iba miestom, kde sa váhy nikdy nehýbu. Čo sa raz dotklo pravdy, neodplaví čas. Zostáva zapísané ako svetlo v kameni. Nebo neodpúšťa, ani netrestá. Nebo uchováva. Peklo sa otvára tam, kde sa odlupuje zlato so sľubou. Kde kroky znejú hlasnejšie než modlitby. Oheň tu neprišiel ničiť chrámy. Prišiel strhnúť masky z tvári. Tí, čo tu stoja, nebijú rukou. Menia tvar vecí, kým zostane len jadro. Raj neleží za múrom, ani za odmenou. Nestupuje sa doň na kolenách. Prichádza ako záhrada bez strážcov, kde nič nežiada vysvetlenie. Všetko je položené presne tam, kam patrí. Aj ty. Nebo píše znak, peklo ho vyrie do kameňa. Raj ho nechá zarásť machom. Nebo ti ukáže obraz. Peklo z neho zoškriabe klamstvo. Raj ho nechá dýchať. 3 sféry držia jeden príbeh. Nie sú oddelené stenami, ale cestou. Každá berie inú daň. Každá zanechá inú stopu. A len ty vieš, na ktorom mieste stojíš. Pretože chodník vedie vždy tebou.